Málo kedy sa stáva, že v tuneli otvárame tunel. V tuneli otvárame cestu, ktorá je pre vás veľmi významná. Vážené dámy, vážení páni, tu za mnou nebudem ja podľa protokolu vás ešte raz oslovovať. Som veľmi rád, že ste tu. Dovolte mi, aby som vás informoval o tom, že my chceme pokračovať v budovaní ostatných úsekov a budujeme, išiel som okolo, všade sa pracuje. Mám z toho dobrý pocit. Toto je veľmi dôležitý úsek, lebo je aj medzinárodného charakteru, samozrejme aj na poľskú stranu sa ma pýtali Poliaci na najvyššej úrovni, kedy ho otvoríme, tak som povedal, že dnes. Myslím si, že aj ďalší úsek, ktorý je vo výstavbe už teraz, ktorá začína a už sa na nej robí, bude jednou hlavnou tepnou. Pozrite sa, treba vedieť jednu vec, na všetko nemáme financie a som veľmi rád, že pán Blanár s nami z ministerstvom predkladajú do Národnej rady otváranie dlhovej brzdy. Prečo je to dobré? Aby sme tie diaľnice, ktoré sú pripravované, sú v príprave, aby sme ich mohli realizovať. Je to otázka peňazí. A je to dobrá vec, pán Blanár, dúfam, že nás pochopia ďalší poslanci v Národnej rade, ktoré sú aj z tohto regiónu, a to je jedno, na aké husle hrajú, ale cesty potrebujeme.